Čaute, čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát to bude taký kratší tutoriál na hru Farming Simulator 2013 a ukážem vám, ako sa jednoducho stať milionárom. Nepotrebujete k tomu žiadne módy ani nič podobné, jednoducho si len otvoríte záložku so súbormi, nájdete si zložku, kde máte túto hru, jednoducho si ju len rozkliknete, potom si nájdete uloženú hru, kde chcete zmeniť obnos peňazí, ešte potom treba raz kliknúť na Career Save Game a potom sa vám otvorí takáto zložka, kde máte napísané rôzne informácie k vašej uloženej hre. Nájdete si peniaze, vidíte, tu mám money, je to po anglicky, tu si len už jednoducho zmeníte na takú sumu, akú len chcete, napríklad ja si dám 1 000 000, môže to byť aj o mnoho viac, je to úplne na vás a pokiaľ máte teda už napísanú sumu, stačí to uložiť, ešte raz to skontrolujete, je to tu, peniaze 1 000 000, stačí len zatvoriť a to je všetko. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohoto videa, nezabudnite lajkovať a napíšte niečo do komentáru. Sayonara.